Krásne ráno prajem. Vítajte pri rannej dávke energie. Dnes to bude ranná dávka energie alebo dávka energie pre vaše vzťahy. Téma dnešnej liveky je, čo spôsobujú očakávania vo vzťahoch. Ak máte niektoré vzťahy, ktoré by ste chceli trošku zlepšiť, tak toto video je pre vás, tento mini tréning, táto mini liveka je pre vás. Dajte nám vedieť tí, ktorí nás sledujete. Za chvíľočku sa pripojí aj Dagmar z Objavte seba. A teda už ju tu máme. Ahoj Dagmar. Ahoj, ahoj, dobré ráno. Krásne ránko aj tebe. Som rada, že sme sa tu takto opäť stretli. Povedz Dagmar možno tak v skratke na začiatok. Mala si nejaké očakávania od tejto dnešnej liveky? Ako každé ráno, rannú dávku energie. Takže prišla si sem s nejakými očakávaniami, čiže vidíme, je to bežné. Nebudem klamať, a ja mám veľmi často očakávania od vecí, od ľudí. Avšak tá správa za tým je, že poďme sa trošku pozrieť vedomejšie na to, čo my vlastne robíme tým, keď niečo očakávame. To znamená, bavíme sa tu skôr o tých vzťahoch teraz. Očakávania od ľudí, keď máme, v tých našich vzťahoch. A či už je to očakávanie od kamarátky, od partnera, alebo od nejakého šéfa, alebo šéf od nás. Jednoducho, ak skúste sa na to pozrieť, to, čo vám teraz tu prinášame, je možno taký jeden vhľad, jedno uvedomenie, začať si to všímať. A poďme sa na to pozrieť postupne. Takže zoberte si nejaký vzťah, kde vám to úplne možno, že nefunguje, možno kde to trošičku škrípe. A pozrite sa na to, ako sa tam cítite. A zamyslite sa nad tým, či máte v tomto vzťahu a v tom danom kontexte nejaké očakávania od tej druhej strany, od toho druhého človeka. Ak to pozeráte zo záznamu, dajte nám prosím vedieť do komentára alebo aspoň nejaký like, že nás sledujete. Ak pozeráte live, takisto trošku si boostnime ten algoritmus, pretože tie sociálne siete sú v posledných dobách veľmi, veľmi také bláznivé a už to nesedí tak, ako to bolo. Čiže k tomu vzťahu, ktorý aktuálne riešite, sú tam nejaké očakávania? A hneď vám vysvetlíme aj, že kvôli čomu sa to pýtame a prečo a čo je za tým. Dagmar, ako to máš ty? Funguješ na nejakých tých očakávaniach alebo vôbec, čo je tá tvoja téma ohľadom očakávaní? Ja by som rovno asi naviazala na to, že ja tieto veci veľmi často práve aj tie vzťahové riešim so svojimi klientami a dokonca sú obdobia, kedy viacej riešim s klientami ich vzťahy, než teda tú prácu a deje sa to aj keď začíname business coachingami a podobne. Takže ako mám v tomto celkom bohatú skúsenosť. A v podstate aj ja, keď som bola ešte mladšia, tak som niečo očakávala od tých vzťahov a potom, keď som bola vždy sklamaná, tak som si niekde prečítala, že ľúbiť sa musíte sami a všetky tieto v úvodzovkách klišé, ktoré som v tej dobe vôbec nevedela pochopiť. A vlastne odkedy pracujem s klientami práve ako vieš, skôr na tej hlbšej úrovni, tak naozaj sa to tam vždy všetko potvrdzuje a to, čo ja vidím a vždy za každým sa to potvrdí, je skôr, keď máte od niekoho nejaké očakávanie a ten človek vám to nespĺňa, skôr si dať otázku, čo vlastne chýba mne, čo som ja nedostala a prečo to hľadám v iných ľuďoch. A prečo neustále samu seba sklamávam v tom, že to hľadám v tých iných ľuďoch a ako si to viem naplniť sama. Práve v tých mojich coachingoch, alebo teda často robím s klientami aj konštelácie, aj v sobotu zrovna bude na vzťahovú tému, robím jeden online workshop, častokrát sa nám tam potom naozaj objavujú veci, ktoré nemáme vyriešené, či už z detstva, alebo z nejakej ranej puberty a tak ďalej. A potom to vlastne je niečo, čo nemáme vnútorne veľmi hlboko naplnené, potom stále hľadáme niekde okolo. A samozrejme sme potom častokrát aj sklamaní, ale moja skúsenosť je s klientami, keď prídeme na to, čo je vlastne to, čo potrebujú oni sebe naplniť a nájdeme to a vrátime tam ten pocit, v tej chvíli vlastne si aj uvedomia, čo vlastne my vysielame do tých našich vzťahov a prečo to tam očakávame a ako to naplniť v sebe. A v tej chvíli tie vzťahy sa môžu už vyvíjať úplne, úplne iným smerom. Áno, čiže presne ako hovoríš, kľúčové je zistiť ten pocit. Pretože ak my máme očakávanie od niekoho, tak veľmi často tam nastáva hnev, frustrácia, taká možno podráždenosť, nervozita,
pretože tí ľudia jednoducho majú v sebe radar a jednoducho oni cítia, že my tam máme ten tlak na nich. Ak máme očakávania a žijeme život plný očakávaní, jedna z dvoch vecí môže nastať. Mám od teba očakávanie, ty ho naplníš, takže čo? Nič. Život, emócia, nič. Druhý prípad, ty ho naplníš, mám od teba očakávanie, ty ho nenaplníš a nastáva ten prípad B. Nastáva tá frustrácia, tá zlosť, ten hnev. A tam vlastne dochádza k tomu treniu v tých vzťahoch. Na druhú stranu, ak očakávania nemám, vstupujem do tých vzťahov s tým, že čokoľvek, čo sa vlastne udeje, tak bude príjemné prekvapenie. Ja sa práve pozerám, ako mne krásne to slnko tu robí takú zoromasku, to je neskutočné. Darmo, že som sa pohrala s tými žalúziami, ale je to proste úplne inak. Čiže nemať očakávania je veľká vec. My vás tu ako keby nežiadame teraz, že začnite jednoducho všetko teraz prekopte a tak. Ono sa to ani celkom nedá. Možno tá správa je, začnite si to všímať, kde máte tie očakávania. A než si to začnete všímať na tej druhej strane, všimnite si, ako vy sa cítite, ak má niekto od vás očakávania. Veľmi často sa stáva, že ľudia vo svojej podstate rebelujú voči tým očakávaniam. Nech sú akékoľvek ako keby rozumovo zdôvodniteľné, jednoducho, ak niekto odo mňa niečo očakáva, ako keby just ešte možno to neurobím, alebo jednoducho idem proti tomu. Je to ľudská povaha. Máš k tomu? Presne, tak, samozrejme. Jasne, že rebelujeme, keď niekto vlastne na nás tlačí v niečom, čo nám nie je prirodzené. Alebo keď vieme, že ten ešte extra v tých vzťahoch, čo vidím, tak proste, ja to vidím teda hlavne z tej stránky, väčšinou za mnou chodia ženy, ktoré rozmýšľajú, či opustiť vzťah, alebo že už je to tak ďaleko, že naozaj ich to nenaplňa. A vlastne naozaj, keď potom sa to nesprávne odkomunikuje tomu partnerovi, tak to tam naozaj dochádza k rezistencii a vlastne ten partner ešte nejakým spôsobom uniká a zatvára sa ešte viacej. A práve preto to, čo vytvárame s tými klientkami, je potom ten vlastný vnútorný pokoj a seba naplnenie, seba láska napríklad, ktorá u každého môže vyzerať inak, pretože každý to máme inak. A vlastne z toho potom vnútorného pokoja, keď vy sa dáte do toho vnútorného pokoja, to je práve tá cesta k tomu, ako sa hovorí zase to ďalšie klišé, zmeň seba a ostatní sa zmenia. No keď ty si zrazu v pokoji, tak ten partner aj zrazu cíti, že je niečo inak a on podvedome urobí zrazu to, čo ty by si prijala. A pretože už nemá na seba tlak a pretože nie je do toho nutený a pretože zrazu sa mu ako keby sa mal od seba otvoriť tá cesta, čo to vlastne urobiť môže. Je to tak, je to presne tak a v podstate, keď sa možno pýtate, no dobre, a ja si už teraz uvedomujem, že mám tie očakávania od tých ľudí, ľudia majú očakávania odo mňa, čo teraz s tým? Tak je to presne o tej komunikácii. Čiže ja mám také ako keby dve polarity v mojom modeli sveta, čo mne veľmi pomohlo narábať s tými očakávaniami. A ešte jedna vec možno predtým je vycibriť si sluch na to, že keď niekto povie, alebo my sami hovoríme, že no ale ja očakávam, že to urobí, pretože, lebo a preto. Čiže vycibriť si sluch na to očakávanie. Mne sa to stalo nedávno aj u jednej klientky, ktorá očakávala od svojho partnera, že sa bude chovať nejakým spôsobom. Keď sme sa na to pozreli bližšie, na to, že či to má odkomunikované, či má s ním vytvorenú dohodu, či on to vôbec vie, tak sme prišli na to, že vlastne sa to tam neudialo. Bolo to iba očakávanie. Čiže tá polarita, tá odpoveď, že až sa naučím si všímať tie očakávania, že ich mám, tak potom to riešenie spočíva v tom, v tých tvorení dohôd. Čiže očakávanie versus dohoda. To je to, ako ja s tým pracujem a vlastne čo napríklad mne funguje. Ako to máš ty, Dadi? Ja si myslím, že sa nevieme vyhnúť tomu, aby sme nemali očakávania a myslím si aj, že každý do dneska hovorí, ja už nemám žiadne očakávania, má najviac možno očakávaní. Ale v každom prípade je to v poriadku. Vo chvíľky nám to funguje, je to úplne v poriadku, keď to nefunguje, že vás tam niečo mrzí alebo že vás tam niečo hnevá v tej chvíli. Ja radím v tej chvíli vlastne zbystriť, čo tam je to za týmto očakávanie a v tej chvíli naozaj hľadať v sebe, čo je vlastne naozaj tá moja nenaplnená túžba, k
ktorá sa mi tu zrkadlí v okolí. A vo chvíli, keď to nájdem, nájdem tým pádom aj spôsoby, ako si to uspokojiť, tú túžbu, keď to mám tak so povedať. A presne takto dávam potom možnosti, aby sa to, sa tá realita zmenila v mojom okolí. Ešte mi napadla jedna vec, ty hovoríš, že keď to niekomu funguje a tak, no možno, že niekto ani nemá takéto vnímanie, že ako mu to funguje a nemá tú spätnú väzbu od tej druhej strany, ako sa tá druhá strana cíti. Ale opäť by som vás možno vrátila na začiatok, ako sa vy cítite, keď má niekto od vás očakávania. Ja viem, že som celý život žila na druhej strane tých očakávaní, áno. A o čo vlastne ide? To je vlastne hádzanie zodpovednosti na tú druhú stranu. Ty môžeš za moje zlé pocity, za tú frustráciu, ktorú čakám, lebo ty si proste nenaplnil moje očakávania. Ty vo svojej roli by si mal toto a toto robiť. Čiže je to absolútne prehadzovanie zodpovednosti. Očakávania sú reaktívne. Sú reaktívne, kdežto dohody sú kreatívne. My kreujeme tú dohodu s tým človekom. Čo potrebujem ja, čo potrebuješ ty, ako to môžeme urobiť, aby to fungovalo. Je tam absolútne iná energia za tým. Takže pre mňa asi takéto vlastne rozdelenie, opäť život je plný polarít, takže opäť je to o tom. Máš k tomu ešte niečo? Ešte by som doplnila presne to, že tiež z tých mojich skúseností, keď sa tie ženy aj teda chystajú, že dobre, tak ja sa s ním porozprávam, s tým svojim mužom a ja mu to poviem a všetko, tak opäť aj tam je veľmi dôležité, lebo ako vieme, tak väčšinou vnímame 95% neverbálnej komunikácie a vlastne záleží ešte aj to, s akým vnútorným postojom potom prídeme za tým partnerom a požiadame ho ten rozhovor. Keď je to stále v tom vnútornom napätí, tak rovnako ani ten rozhovor možno nepôjde úplne tak plynule. A preto vlastne, aj keď chodia ku mne klientky, ktoré chystajú sa na ten rozhovor, tak znova iba urobíme stále to isté, čo som povedala už dvakrát vlastne počas dnešného rána. Tu dáme ju do vnútorného pokoja, aby si najprv uvedomila sama, čo je vlastne chýba, čo je tá jej potreba. A vo chvíli vlastne, keď dojde k tomu uvedomeniu, väčšinou prichádza ten pokoj. A z pozície pokoja už komunikujeme úplne inak. A tým pádom aj ten kreatívny rozhovor môže plynúť úplne inak, ako z tej pozície toho napätia. Presne tak. Čiže zase v mojom modeli sveta to znie ako mať zámer. Mať zámer, s ktorým vstupujem, ako pristupujem k sebe, tak aj do tej komunikácie. Takže toľko od nás dneska na tému očakávania. Je to obrovská, široká téma, dalo by sa o tom hovoriť oveľa, oveľa dlhšie. Dajte nám vedieť, či sme naplnili vaše očakávania, či ste nejaké mali. Ak sa potrebujete pozrieť na tieto témy, oslovte Dagmar alebo mňa, napíšte do správy. Dajte nám prosím aj do komentára akýkoľvek krátky koment, že ste nás videli, aby sa k vám náš obsah dostával. Je to veľmi dôležité, ak chcete sledovať, tvoríme to pre vás. Jasné, že aj my sa vlastne učíme pri tom, ako tvoríme ten obsah, lebo je to tak, nie ste v tom samé. Nie ste v tom samé, presne tak. Majte krásny deň, všetko dobré. Krásny deň.